Klára je pekné meno. Ďakujem. Bolo to. Toto? Ani ne. Chceš vedieť tajomstvo? Mhm. Nespadol som. Skočil som. To fakt. A prečo? Kvôli výzve. Daj mi mobil. Ukážem ti to. Mhm. Tu bohužiaľ mobily sú zakázané. Ja si to vyhľadám. Nuž, je to súkromná skupina. Skupina. Hej, niečo ako tajný klub. A im stačí. A každý členom musel splniť nejakú výzvu, aby sa tam dostal. A môžu tam aj babi? Ty by si mala záujem? Jasné. A to musím skočiť z lešenia? Nie. Môžeš robiť hocičo. Môj kamoš si lahol na kolajnice a zdrhol tesne predtým, než prišiel vlak. Ja som zjedol 10 paralenov. 10 paralenov? To ti nebolo zle. Z paralenu? Čo si? Z toho budeš Max tak zývať. Sú tam fakt cool ľudia. Už sme mali aj stretka. Chodíš spolu von? Mhm, v piatok sme boli v skateparku. O týždeň sme mali ísť na koncert, ale s touto nohou nikam nepôjdem. Škoda.